Slovenská televízia Bratislava, hlavná redakcia prevzatých programov, uvádza francúzsky kreslený seriál Kosta. Mário a zlodej. Niekto mi ukradol plátenky! Keď toho zlodia chytím, to gól! Mário, čo sa stalo? Len sa pozri! Ukradol všetky plátenky! Poď, niečo ti ukážem! Zlodej? Prešiel tadiaľto. A tadiaľ sa dostal dovnútra. Mreže sú prepílené. Oznámil si to polícii? Tomu strážnikovi, prosím ťa. Kým ten chytí zlodia, nenarastie biela brada. Ale myslím, že ty by si ho mohol chytiť. Ja? Som si istý, že sa ti to podarí. Nikto iný nie je taký šikovný ako ty. Za odmenu ti dám pár pláteniek pre mamu aj pre brata. Braček by chcel radšej lízan. Platí, dostane ich toľko, koľko len bude chcieť. To nie je problém. Tu určite nájdeme nejaké pokyny. Stopy. Pri vyšetrovaní sú prvoradé stopy. Tu ste, všade som vás hľadal. Pšt, hľadáme zlodeja. Super, pomôžem vám. V žiadnom prípade, je to nebezpečné. Viktor, poď, ideme do práce. Ako chcete. Nič. Nejaké stopy. Čo Kosta hľadá? Zlodia mojich pláteniek. Ukradol mi všetky páry. Plátenky? Á, ďakujem, pán Mário. Zdá sa, že to nebude také ľahké. Zlodej nezanechal nejaké stopy. Prečo to chcel braček vedieť? Ja neviem. No, ideme inde. Rozmýšľam, či to nebola chyba, že som o to požiadal Kostu. Ozaj, odkiaľ máš tie plátenky, no? Včera mi ich kúpila mama od jedného ujačota, ja to prechádza. Aj my ich máme od neho za polovičnú cenu. Zlodej nezanechal ani najmenšiu stopu. Podľa mňa to bol profesionál. Tak čo, ešte sa hneváš? Myslím, že to necháme tak, nenájdeme ho. Ja viem, kto to bol. Čože? Čo si povedal? Pravdu, ale som na to primali. Škoda, pretože za odmenu sú lízanky. Možno vám to môžem povedať. Takže teraz musíme nájsť dodávku. Niečo mi hovorí, že zlodej nie je odtiaľto. A dodávku ľahko spoznáme. Máš pravdu, a ja si to myslím. Á, počkaj. Jediný, kto pozná všetkých cudzincov, čo sa tu zastavia, je náš sprievodca. Naozaj? To je nápad. Poďme za ním. No. Šikovný je ten Kosta. Povedz, Mário, naozaj sú za odmenu lízanky? Dámy a páni, toto je náš známy maják z roku 1890. Prepáčte. Prosím. Čo sa deje? Nevidíš, že teraz nemám čas? Ja viem. Chcem sa len opýtať, či ste včera nevideli muža, ktorý... Čože? Plátenky. Odkiaľ ich máte? Á, pozri sa na turistov, Kosta. No toto. Kde ste kúpili všetky tie plátenky? To on nám ich predal. A vy ich máte od Mária, predpokladám. No a čo, dostal som ich za polovičnú cenu a využil pre turistov. Ale od koho ste ich kúpili? To nie je tvoja vec. Ale čo, naozaj? Viktor, poď sem, prosím ťa. Tento pán povedal, že to nie je moja vec. Čo ty na? Čo sa deje? Neviem, to je súčasť výletu. Nepovedala by som. Tak čo? Prečo to chcete vedieť? Ak nám to nepoviete, čaká vás toto. Ach, nie, nie. Áno, ľutujem, ale ja neviem, ako sa volá. Viktor, je tvoj. No tak? Áno, bol to môj bratranec Albert. Nevedel som, že ich ukradol, prísahám. Dobre, Viktor, pusť ho. Prosím. Plátenky, ktoré ste si kúpili, boli ukradnuté. Čože? Napravíme to. Máte šťastie, že to nepovieme sudcovi. Ach, ten Albert, ja mu ukážem predávať mi ukradnutý tovar. Ďakujem, pane, to bol posledný pár. A nezabudnite, že vám zvyšok musí zaplatiť cestovná kancelária. Gratulujem, Kosta, zvládol si to na jednotku. Ale Mário, veď to nič nebolo. Napokon zlodia sme nenašli, ani zvyšok mojich pláteniek. No počkajte, a čo moje lízanky? Počuj, Kosta, a keď ty chytíme zlodeja? Až zajtra. Slovenské znenie pripravila hlavná redakcia prevzatých programov. Účinkovali Juraj Hrčka, Peter Jamrich, Marián Zedníkovič, Miroslav Trnavský a Jozef Šimonovič. Spolupracovali Daniela Krausová, Zuzana Strapková, Cecília Baranová, Gustav Pálka, Daniel Chmúrny a Ivan Paldia.